13. júna sa v priestoroch tzv. Depozitu Holíčskeho zámku uskutočnilo odovzdávanie ocenení osobnostiam mesta Holíč. Už tradične sa konalo v rámci slávnostného zasadania mestského zastupiteľstva v predvečer Terezianských dní. Ako hostia sa na ňom zúčastnili poslankyňa Národnej rady Viera Kučerová, predseda Trnavského samosprávneho kraja Tibor Mikuš i poslanci krajského parlamentu Ľubomír Parízek a Martin Lidaj. Pozvanie prijali aj zástupca starostky partnerského mesta Hodonín Vojtech Salajka, starostovia obcí Skalického okresu, predstavitelia cirkvi a ďalší. V úvodnom príhovore primátor Zdenko Čambal okrem iného uviedol, že udelené pocty oceneným osobnostiam sú verejným poďakovaním a spoločenským uznaním mesta tým, ktorí svojou prácou reprezentujú a šíria dobré meno Holíča a ktorí ho zviditeľňujú aj za hranicami regiónu. Na základe schválenia mestským zastupiteľstvom v zmysle príslušného všeobecne záväzného nariadenia tohtoročné ocenenia získali traja jednotlivci a dve organizácie. Čestné občianstvo mesta Holíč bolo udelené predsedovi Trnavského samosprávneho kraja Tiborovi Mikušovi. Dlhoročnou iniciatívou v rámci svojej funkcie presadzoval princípy politického ekumenizmu a rovnocenného prístupu k všetkým oblastiam kraja. Záhorie a osobitne Holíč sa tak dostali do centra vyššieho záujmu. Stať tak povedziac v jednom šíku s ľuďmi, ktorí desiatky rokov pre toto mesto pracovali, dobrovoľne pracovali, či už ako telovýchovní funkcionári, turistickí funkcionári, dobrovoľní hasiči alebo kultúrni pracovníci, si myslím je cťou pre každého. Takže mám naozaj veľmi dobrý pocit. A samozrejme teší ma aj to, že to ocenenie bolo udelené mestom, kde naozaj žijú lokálpatrioti, kde žijú vlastenci, pretože toto tvrdenie opieram práve o svoj pohľad na mesto Holíč spred 10 rokov, 20 rokov a porovnávam tento pohľad s tým, ako to mesto vyzerá teraz. Priznám sa, že dovtedy, než sme sa spoznali s pánom primátorom, so Zdenom Čambalom, tak ja som vlastne v meste Holíč nikdy nevystúpil ani z auta. Často som cestoval do Prahy a hovorím otvorene, nevidel som dôvod sa tu zastaviť, ale odkedy spolupracujeme vo verejnej správe so Zdenom, tak vidím, ako sa to mesto mení. Naozaj, ako to mesto žije, ako to mesto má bohatý kultúrny život, ale ako sa mení aj tá fyzická tvár toho mesta, tá vonkajšia tvár. Takže prijať od ľudí, ktorí niečo naozaj robia, majú odvahu, vytrvalosť, zodpovednosť, vedia sa vcítiť do potrieb občanov toho mesta, je naozaj cťou. Cena mesta Holíč bola udelená poslancovi mestského zastupiteľstva a podpredsedovi Komisie školstva, kultúry a športu Viliamovi Bystrickému za celoživotné aktivity a prínos v oblasti športu a kultúry i úspešnú reprezentáciu mesta doma i v zahraničí. Považujem to za celoživotné ocenenie mojej práce a vysoko si ho vážim a som rád, že v meste, v ktorom žijem, že si moju prácu všimli, pretože sa hovorí, že doma je byť ťažko prorokom. A mnoho razy som robil proti vôli iným a dokázal som, že sú výsledky, ale dôležitá je vytrvalosť a úslovná práca. Cena primátora mesta bola udelená dlhoročnému aktívnemu športovcovi, trénerovi a predsedovi AK Junior Holíč Rudolfovi Roučkovi. Rovnaké ocenenie bolo udelené aj telovýchovnej jednote Klub turistov Holíč, sláviacej v tomto roku 50. výročie existencie a dobrovoľnému hasičskému zboru mesta Holíč pri príležitosti 130. výročia založenia. Po toľkých dlhých rokoch, ktoré robím ve športe, v atletike konkrétne, športové výkony dobré. Pro mňa to veľké zadosťučenie a mne to znovu vystrelilo, že bych to nezabalil a pokračoval ďalej. No a zároveň by som chcel poďakovať tým pádem mestu, že si všimli tej mojej roboty, ktorú tady robím a dúfam, že se mne tak ľahko nezbaví a budeme pokračovať ďalej.
znamená pre nás veľmi veľa, pretože za tých 50 rokov naozaj je to prvé také veľké ocenenie a významné ocenenie od pána primátora, za čo mu veľmi ďakujeme. Takisto si to veľmi, veľmi vážime, ako aj celému mestu, že teda to ocenenie sme dostali. No a čo to bolo, čo to pre nás znamená, je to taký dobrý pocit, že naozaj tá naša práca zadarmo, alebo práca, ktorú robíme pre všetkých ľudí, nie len pre holíš, alebo sami pre seba. Väčšinou to nerobíme sami pre seba, ale pre ľudí. A že tá naša práca, tie hodiny zadarmo pre celých občanov, pre každého, je nejakým spôsobom ocenená. Za to všetkým turistom a všetkým, ktorí pracujú, takéto niečo robia pre ostatných, pre mesto, pre deti, pre dospelých, pre starších ľudí, pre každého, patrí naozaj také veľké poďakovanie a to ocenenie, to bolo vlastne také obrovské poďakovanie všetkým tým, že tá naša práca bola nejakým spôsobom ocenená. Úspech pre nás, pre celý zbor, pre celú minulosť, jednoznačne. A poďakoval bych pánovi primátorovi za to ocenenie. To napadá, teší mňa to. Bude toto ocenenie nejakým záväzkom alebo motiváciou, inšpiráciou do ďalšej činnosti, aby ste pokračovali v tých dobrých výsledkoch ako doteraz? Tak určite, budeme sa snažiť, aby sme boli ešte lepší. V mene ocenených William Bystrický vyjadril vďaku za udelenú poctu a vedeniu i občanom Holíča niekoľko úprimných slov odozdal aj Tibor Mikuš. Prijať to ocenenie z rúk človeka, ktorý je nielen primátorom, mojim podpredsedom v Trnave, ale mojim osobným priateľom, je potešením, pretože takisto za primátorom stojí obrovská práca. Možno si ľudia ani neuvedomujú, že to, o čom som hovoril, tá kultúra, ten život, tie podujatia pre mladých, ktoré sa tu organizujú, zmena tej tváre toho mesta a nakoniec aj tohoto historického miesta, tu, kde sa nachádzame, sa nedeje sama od seba. Treba si uvedomiť, naozaj ako tí ocenení, ktorí tu boli, a takisto primátor, že urobili niečo, čo sa nedeje každý deň a každý rok. Ja som povedal na záver, že tento krásny zámok vám dali Habsburgovci Holíčania, potom doba anarchie vám ho zobrala, a jeden muž, Zdeno Čambal, vám ho vrátil a priniesol sem aj život a zveľaďuje toto mesto. A to si treba uvedomovať a vzdávať úctu tým ľuďom, ktorí dokážu pre to svoje okolie, pre to svoje mesto alebo dedinu alebo pre tých svojich spoluobčanov urobiť niečo výnimočné. A teda laureáti ocenenia a primátor robia naozaj niečo výnimočné pre toto mesto. Atmosféru slávnostného podvečera umocnili skladby klasikov v podaní Adama Nádlera, ktorú sprevádzala hrou na harfe jeho matka Emília Nádlerová. Po skončení slávnostného mestského zastupiteľstva sa v duchu doterajších zvyklostí uskutočnilo tradičné podujatie nazvané Čaša spolupráce. Aj tento raz sa na ňom stretli predstavitelia mesta so zástupcami podnikateľskej sféry. Uznanie i slová vďaky na adresu holíckych podnikateľov vyjadril primátor Zdenko Čambal vo svojom príhovore počas odovzdávania ocenení osobnostiam mesta. Čaša spolupráce je venovaná podnikateľským subjektom podnikateľskej obci. Nemám tým na mysli len tých veľké podnikateľské subjekty, tých najväčších hráčov na našom pracovnom trhu, ale hlavne vás, malých a stredných, ktorí nielen v Holíči, ale na celom Slovensku vytvárate vyše 70% pracovných príležitostí a ste nedielnou súčasťou HDP Slovenskej republiky. Myslím si, že môžeme byť hrdí a spokojní na to, čo sme v našom Holíči dokázali. A nielen z pozície samotného mesta, ale hlavne vás, podnikateľských subjektov, ktorí ste si tu priestor v našom meste našli. Za to vám patrí veľká vďaka. A som presvedčený, že ten náš genetický kód o atribútoch, ktorých som teraz hovoril, o pracovitosti, usilovnosti, schopnosti reagovať na nové veci a niekedy aj o tej odvahe, odovzdáme tej nasledujúcej generácii, aby ďalej zveľaďovala naše rodné mesto a posunula ho zase o krok ďalej.
Slávnostným prípitkom primátor zaželal predstaviteľom podnikateľskej sféry v meste čo najviac úspechov, aby ich v najbližších rokoch sprevádzala predovšetkým podnikateľská odvaha, entuziasmus a pracovitosť.